by sme im porozprávať príbeh. Myslíš ten príbeh o tých dievčatách? Áno, presne na ten myslím. Tak, poďme na to. Peter Kaško, nepoznám ho, ale mám s ním 15 spoločných, pridám si ho. Bože, ja Peter. Požiadal mi na Facebooku. Nie, mňa nepožiadal, ale je celkom pekný. Čo si odstraňte, čak je to nevybuchil. Ale daj na rade, nebo to rád na... Viete to, on chce svedieť, čo sa môže stať. No to mi robiť múdro, to sa môže stať. A vy sa určite nemôžete stať. Už nemáš čo povedať? Čo sa vyplakať? Tak to ste tu dali. Čo tu chceš? Tami, vidím, že nie si v poriadku. Čo sa ti stalo? Nič sa mi nestalo, daj mi pokoj. Naozaj, čo sa stalo, tak hovor. Naozaj sa nič nestalo a môžeš ísť, chcem si ešte niečo vybrať zo skrinky. Mara, nie som blbá. Bože, no tak pohádala som sa s dievčatami, veď si to videla. To si chcela počuť? Myslíš Zuzu a Emu? Áno, ich. A nie, si to tak, veď oni sú už raz také, to nezmeníš. Máš pravdu, poď. Čo je to za otázka? Samozrejme. Tak si sadnite a robte si niečo. A budete to. A písala si si už spíť? Nie, a ty? Nie, a požiadam neskrem, ale... Že to napísal? Áno, napísal mi. Čo napísal? Rýchlo prečítaj. Ahoj, si pekná. Koľko máš rokov? Tak mu odpíme. Ale čo mám napísať? Tak mu odpovedz na otázku. Ale čak je to nejaký, ale naozaj ma chladu. Nebude ako... Nemám, tak s 17. Nebude ako Tamara prebávať to len cez Facebook. Ale máš to napísať. Pravdepodobne si teraz hovoríte, že je to len nudný príbeh, ale to zaujímavé ešte len príde. Po škole šla Tamara domov, naučila sa a sedla si počítaču. Žiadosť? Peter Kaško? Nie je to náhodou ten, o ktorom hovorili v škole dievčatá? Skúsim si ho predať a uvidím. Možno je fakt dobrý. A písali si spolu. Zdržiavať. Prejdem k podstate príbehu. Po dlhom četovaní to už nebolo len cez Facebook. Dohodli sa na osobnom stretnutí. Zuzku, Emu a Tamaru si pozval na nejaké stretnutie. Ale samozrejme každú zvlášť. Ale Lucia, dosť bolo reči. Prejdeme k podstate príbehu. Zuzka sa zobudila na úplne inom mieste ako čakala. Nebola doma a ani u kamarátky. Haló? Áno, mám ich. Sú 4. Myslím, že sa ti budú páčiť. Vieš čo, musím končiť. Myslím, že sa jedna zbúdza. Aké ich? A na čo ma tu vlastne držíš? Ticho. Ako sa bude správať ku mne, tak sa bude správať aj k tebe. Sú Ema s Baškou v poriadku? No, povedzme, že ešte žijú. A kde to vlastne som? Myslím, že som taký naivný, že ti to poviem, ale vlastne môžem ti to povedať. Si ďaleko od svojho mesta, nikde, kde by ťa nikto nehľadal, pretože je to taký veľký zapadákov, a si pri lesoch v bytovke. Stačí? Kto to je? To nie je... Ona ťa zaujímať nemusí. Tiež ťa nepozná, ale mala by si sa spriateliť. Zuzka sa snažila prekouzúť nejako cez Petra a nájsť Tamaru a Emu.
no nepodarilo sa jej to. Petra však ten jej volal ešte povinnosti a ešte aj v ten jej musel odísť. Nechal ich tam samé doma. Idem preč. Žiadne hlúposti. Rozumela si? Haló, vstávaj. Rýchlo vstávaj. Kto si? Ja sa volám Tamara. A som tu s tebou. Asi nás niekto ukradol. A ty? Ja som Kika a v kúpeľni sú ešte dve dievčatá. OK, tak rýchlo poďme za nimi. Poď. Počkaj, nenechaj tu. Pomaly. Au. Čo sa ti stalo? Ja neviem. Počkajte, musím si sadnúť. Sadnúť sa mi hlava. Au. Naozaj si nič nepamätáte? Ja len pamätám, že som odhral do dverí. A ty? Ja si pamätám to, že... No viete, ako sme sa v škole pohádali. Hneď ma požiadal večer aj on. Ja som ho potvrdila, začali sme si písať a mali sme sa stretnúť. Ako sme sa tu dostali? Ja neviem, každý z nás uniesol asi osobitne. Mňa pozval na drink a potom povedal, že poďme ku mne domov. A ďalej si nič nepamätám. Ja to, že sa tebe nič nestalo. Ja neviem. Moja ruka. Už prišiel. Bože, bojím sa. Áno, takže nie do 7. Do počutia. Máš to tu pekné. Kde sú dievčatá? Takže... Oni. Nie. Takže by takto! Nechaj ju! Postavte sa! Čo s nami chcete urobiť? Buď ticho, ja si vás obzriem. Vystri sa. Určite nás rodičia hľadajú. Ja sa postaram o to, aby vás nehľadali. Ty pozem! Nechajte ju. Ty buď ticho. Čo mám s rukou? Bolí ma. Môže byť, ale o tú zraninu sa postaraj. Jasné, že sa postaram. Poď odprevadím ťa. Neboj sa, bude o nich dobre postarané. Určite dobre. Nemáte odvoz? A na čo ho potrebuješ? Nijaký nájdem. No, bolo by treba. Bolo. Ale už je 8 hodín, takže by ste si mohli ísť dráhnuť. No to je malá deka. Ste malé, zmestíte sa. A všetky sa ako povestíme na ten gauč, áno? Majte smolu. Radšej bude môžeť na zemi ako na tvojom gauči. Nemohol by si na zemi. Peter im nachystal nejaké deky, aby sa vyspali. Celkom ušlatila na to, že je taký, aký je. Dočo to zaspali pomerne rýchlo a skoro ráno ich Peter zabudil. Vstávajte! Čo je? Tu je ten obvez. A ja musím ísť do práce. My sme hladné. Nejaké jedlo sa nájde. Rýchlo vstávajte, odišiel. Čo? Čo je príležitosť ujsť? Ale ako? Obvez! Hneď rýchlo. Nechám rýchlo. Poďte, niečo nájdeme. Počkaj, to pomôcť. Nie, dilej. Ostaň. Nemá tu niekde kľúče. Obvez. Dobre. Nemáš tu kľúče? Nie, ja viem. Máš kľúče? Tu, nechal. Chcem to mať. Máme kľúče. Och, to je super. Poďte. Bože, nič nepomáhá. Mali by sme museli ísť. Ale ono nie je tam, bude to veľmi nápadné. Ja neviem, či pôjdem, radšej. Nie, ty radšej nie.
ktorá pôjde. Ty choď. Ty choď. Ale ak dobre. Idem. Choď ty a zavolám na políciu. Zuzka je veľmi šikovná. Podarilo sa jej to pomerne rýchlo. Ale nečakala, že Peter... Ale Dominika, nemôžem im všetko prezradiť. Máš pravdu. Veď uvidíte sami. Haló? Dočerta, nie je tu signál. Haló? Nie je tu signál. Haló? Haló, policia? Dobrý deň, tu telefónie je Zuzana Limová. Ja, u mňa to máš nejaký chlapňa a ešte nejaké dievčatá, neviem, kde sa... Ešte raz, teď tiež o tom. Takže ty takto. Svoje kamarátky už neuvidíš. Nič im neuro, prosím. Neboj sa. Im sa by nemalo stať nič. Ale tebe. Hádajte, kto volal Petrovi. Petra Klára. Pýtala sa, či sú dievčatá pripravené. Áno, presne tak. Prejdem trochu ďalej. Po dlhom pátraní polícia našla Petra s dievčatami. Na súde dostal 20 rokov väzenia. Z toho vyplýva, že nemali by ste sa zoznamovať ľuďmi, ktorí nepoznáte cez internet.